Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away. Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away. Look how my mind plays. Čaute, a tak ja som Kika. Vítajte pri druhom dieli z hry Counter-Strike 1.6. Hrám tu teraz s Burčakom. Nazdar. Sme na serveri Zombie CPL only. A tak. A už ma zabili. Čaute, ja som Kika a vítajte pri druhom dieli z hry Counter-Strike 1.6. Som tu zase s Burčakom. Nazdar. A sme zase na serveri Zombie CPL only. A ideme ich tu zase ako minulé všetkých pozabíjať. Aha, tu už je jeden tučko, už je aj mŕtvý. Možno ako minulé nie, lebo minulé nám to trošku nevyšlo. A dneska nám to ide určite. Ja verím, že proste to dáme. Presne ako hovorí Burčak. Mali by sme ísť ako zabiť. Mali len, že tu nikto není. Tu je Climb Zombie, on vie liesť po strechách. Ne, môže tu... Dobre. Nie postrechať po stenách, vie liesť. A tu je hlavný, musíme ho ísť dať dole. On ide sem. Najrýchlo domov, nás zabije. Dobre. Dobre, zabili sme ho. Teraz je to také akčné, zatiaľ nás si nežabili. Zajdem tak bombu, jak som dal teraz. Ja som nakazená. Ja som ťa nakazená? No už áno. Áno. Sorry, to bolo na schvál. Dobre, ja tu idem dakoho zabiť. Len tu musím dakoho nájsť. Nevieš teda kde? Aha, tu je jeden. Ten bude mŕtvý ako niečo, čo je mŕtve. Kde je? Pri trúbkach, ale už je mŕtvý. Dobre, pozrieme sa tu, kde je niekto. Lebo nikoho tu nevidím. Možno bolo na schodoch. Šikmej nikto není? Není. Je na schodoch, je tu tu. No tak rýchlo na schody, ideme ich tam zabiť. Jedného toho, čo tam je na schodoch. Bude mŕtvý ako niečo, čo je mŕtve. Jo, zabil som ho. Tak dobre, tak sú už iba dvaja. Teraz nám to úplne ide. Ja už mám 7 kilov. Ja 39. To je super. Lebo tu už mám trošku skôr, jak... Tu sa chce tak doživiť pri tej bazuke. A kde sú? Neviem, oni sú tak kde schovaní. Niekto píše, že šikma. A je šikmej vlastne, no. Však som tam bol a nikto tam nebol. No už tam je. A už ho asi zabijú. Áno, už ho zabili. Je všade, kde prídem, tak práve niekoho zabijú, to nie je fér. Ešte zostala nejaká patronka. Patronka. No, píše, že je v textúre, takže je asi textúra. No to je na níž, až prehráme. Dobre, ďalšie kolo prežijeme. Na 100%. Ja tomu verím. No super, mne tu ide milión zombíkov. Ja som tak šťastný. Vy ste robili srandu, ja som si to aj... Tu nikto nevie zatvárať dvere, toto není normálne. Tu na to možno byť kašľa. V šikme je takto. Tak asi si tu ne. Víš, jak sú tu všetci úplne. Ups. Ne, on ma zabije. Aj mňa. S bazukou. Podvodník jeden. No, ja som na to zabili. Ale... Prečo? Čo, oni sa tu normálne nechávajú? Jo, dal som ho. No, jeden je za textúrou. Nemáme na teba celý deň. Babko, nemáme na teba celý deň, makaj. Odpoj sa, alebo kekni ťa odnosí. Už sa to
dostávajú 2 minúty, že ho chytnú. A nechytnú ho ani nič. Ani sa nechce odpojiť. Svinia jedna. Ideme na to. Tak, kam ideme? No potom, kde sme boli. Tam, kde sa to dá... No super, mne to pod nohami rozstrieľali. Som tam bola skoro. Teraz sa tam nedostanem. Ježiši Mario. Nie, Alko, dobrá, ja som mŕtvý. A ja som sa tam dostala. Nie, on ma zabil. Kúpi si zbraň 195, lebo táto je na nič, táto je lepšia. Eka, nedávaj tam bombu, ja sa nemôžem ísť. Dobre. Ja. Pálo, to by aspoň 5 zombíkov. Nie, ja nemám tu zabijú. No, žil sa. Dobre. Aha, to je zombík. Aspoň tako zabijem. AFK. First kill. Daj bombu, Riko. To nás zabijú. Ako teraz? Už som zamrtvý. Ježiši Maria. Sa tu nedá hrať. Sa nedá. Sa nedá. Proste... Tí hráči, prosím vás, nezabijajte nás. V začiatku som mala 7 a teraz mám 8 kilov. Takže som sa výrazne zlepšila. Proste vždycky, keď natáčam, tak ma musia zabiť. Sa nedá. No, mimo kamery nám sa nám darí aj nie, že proste máme prekliatie v sebe. Je to tak. Ideme ako zabiť. Aj sme boli najlepší. Jeden je v účku. No ja, ešte niekto je Terminátor. Každý som vedel, kde je. On zabil hlavného teraz. Petrúka. No aj mňa. Tatranka tam je. Tatranka jedna. A ja som. Čakaj, ja mu idem dať. Ja mu idem dať. Ježi, ja som vám nedám rozdiel, ja som taký smutný. Že mŕtvý. No. A už je posledný. No zase ma netrafil, že som slepý a Vypadni. Vypadni, tú bazúku nedostaneš. Fapko. Že už sa aj tak nemôže uživiť. Ja som ti To je kúpil posledný minigun. človek. No minigun. Ja čo kúpil minigun? Či by to niekde vysvetliť? Ideme takoho zabiť. Ne. To je najlepšie. Ježiš, ma dal na 5 rán. To čo bolo? Na 5 rán teda. Ja budem normálne plakať. Plakať budeš, ako ti to nejde. Ja z toho netrafím, ty čo? Ja už poňal asi 5 krát strieľam a nič. Ja ho netrafím proste. To foto, čo boli teraz za bugy. Ja som proste krý. Ja som vo všetkom krý. Všetci tu ideme do Fabka. By som sa divila, keby to prežil. Zas som ho netrafil. Ja som fakt úplne... Mám nejakú výrazu v sebe. Prehrali sme. A sadím sa, že teraz znovu. Už ani peniaze nemám. Kúpim zbraň 195. Položím bombu. Kde si? Som v tej klietke, alebo čo to je? Tatranka je prvý zombík. Som že není úvod. No aj nie, tak ma šlak trafil. Ježiš, oni to už museli zničiť. Ja to môžem musieť. Rovna keď sa príde, tak to musia zničiť. Ja som sa sem dostala. Ne, ja som skoro.
A asi umřu. A sme tu všetci narvaní. Tak som tu není. Už to vidím, ak nám sem tak dohodí infekt. Zdrhaj, my sme ho tam uvezli. Nie, ale sem hodili infekt. Ja už som vás cítil. Ježišimaria, to si robí srandu. To sa nedalo, ja som sa kúpiť babu. Že ja som taký sprostý, ja si nikdy v živote asi nekúpim. Sa nedá, ja mám jedno HP a teraz dochnem. A už ho dáme. Gratulujem. Ježiš, vy si robíte srandu. Živolacia. Ty si... Ja to serem. Ja žijem a zdrhám. Oni ma hneď zabili. Ma hneď zabil. My sme zdrhli, ja žijem. No proste zabil. Ten hlavný. Čo nedať. Koksa, keby si to teraz videl. Ja som v tých trúbkach bola skrytá, mňa si tu nevšimli. Takže ty si v trúbkach. Nie, necháte. Nie. A to prečo, no? Ja sa nemám ani ako brániť, mňa ani zbraň nejde kúpiť. Mám nedostatok peniaz. Nie! 3, 2, 1. Žijem! To bolo také tesné. Teraz som sa úplne ako skarbola. Ale prežila som. Takže som dobrá. Idem si pre armor. Ja som samozrejme neprežil. A mám aj takú kulomet, ktorý strieľa úplne mimo. Zas to zničili, tak poď na očko. Idem na očko. Som mohol byť... Ečko. No dobre, sú zase mŕtvi. Bomba položená. Zbraň nabitá. Nie! Tam sa ide hlavný. Ja som mal ten previedol. Takže je to na hovno. Ne, a už ten dosť ide. Poriadal som. Ale zase nás zničia. Niekoho som zabil. Neviem, asi áno. Hlavne. Dvoch si zabil dokonca. Bacha. Okej. My si to tu teraz dávame, normálne. Rýchlo daj bombu. Rýchlo dávam bombu. Hej, mne nejde dať bomba. Tak čo kúp? Nie. Dobre. M. Čo? Kto ma nakazil? Ja neviem, ale nie, to je tam on je tu nevidíte. To jasné. My si to tu dávame jak nič a potom nás tu niekto neviditeľný nakazí. Ježiš, tu je toto neviditeľné, ja si môžem okašľovať. No on si teraz dá protilátku a zabije nás tu. No aj posledný ešte, to čo ja to môžem okašľať. Víš, to je cheater, koksa. To je hackerstvo. A dali mu tam infekt. Svinia. Nepodáte na očko. Idem. Už je nás tu už to chceme odspevať celkom. Ježiš, zase to je on. Ne, no. To čo? Oni sú proste... Ja to môžem ostrať. Ja tu sa neviem, ja idem preč. A ja... On zase ide po mne. On ma to zabil. Čo?
Ja som sa sama zabila. Tak toto ja už úplne kašľam. Som sa sama zabila. Ja sa idem asi oživiť. Ja sa oživím, keď tu bude tak, kde bazooka, ja sa oživím. M2. Je, čau. Čau. Ja idem asi oživiť. Neviem, A ja, ale ja chcem tak, kde pri tejto bazooke. bazooka tu není asi nikde. Ne, poď sem ty svine. Budeme takého zabiť. Ježiš, že som taký krivý. Zas tomu netrafil s tým prostom. To čo je? Teraz ma to ešte... Teraz sa mi tu... No a príde tu ešte druhý. Jo, že som ho zabila, proste... Á, to sa nedá. A teraz svietím na červeno. Už tu bola bazooka. No. Ideme na to. Aha, tu je takto. No, že bohužiaľ posledný. Nie, to... Dobre. Môžeme mať... Áno, už ho zabili. Tak si to delá. Ideme na nich. Hodíme tá svetlovú bombu. Ja viem, že si posledné kolo. No, dobre. Posledné kolo. Takže... Teraz to musíme prežiť a všetko vyhrať. Ježiš, ja som prvý. Ja, ty si zo mňa robíte fakt úplnú srandu. Nechoď sem hore. Ježiš, ja som prost. Ja som si zabudol premeniť ono zombika. Ja som taký dement. Aha, už ma zabili. Ja už mám len 1700. O čo? Ja som možno odkašľal. Počkajte, zabijem. No, a ty ma aj zabiješ. Pretože ja už som veľký v podstate. Ne. No oni mi tu úplne uchádzajú. Jo, už. Ideme. Teraz to dáme úplne. Keď si to tu vyžereme. Hlavne za mňa nestrieľaj, prosím ťa. Dobre. Nie! Idem na schody. To bolo tesné. Ale som pripravená. Tuto všetkých zabijem. Kozaj, ty nemôžem zabiť, lebo ja neviem skákať. Tu som teraz úplne Poď posral. pri schody a oživ sa na schodoch. Tu som iba ja. Ja sa nemôžem, lebo ja som ešte first. Jaj. Ale asi sa zabijem. No zabíte ma už. Nechcem žiť svoj život. Poďme. Ja ho dám. Nie, ja som poleno, takže ho netrafím. Ani som ide radila. Ja proste musím nakaziť, že mne to nejde. Nie, on si dal nesmrteľnosť a zabil ma. No. Nechcel by som. Oni už si ma tu úplne dávali. Kde ešte? Kreme tých dvoch. 2, 1. Ja som sa oživila. Ale ja to zomrem. Nie. Ja sa bojím výsť. Ježiš, on ma zabil bazookou. Nezlý sen toto.
Kúpim si zbraň. Kde si? Kde si? Ja som tu. Nie, ja už nebudem. Aha, zabila som ho. Mám kill ďalší. Nie, ale to už dochnem. Kde si? Nie. No, som mŕtve, to sa nedá. Zase som mŕtva. Ale už mám 11 kg, takže... Koľko mám presnú stovku? Ty máš 100 kg, ty si prvý v tabulke. Nie, druhý. Tak druhý. Ale to je skoro ako prvý. Takže ja som bol dvakrát prvý, takže asi preto. Alebo jedenkrát, neviem už. Určite som dal málo kilo s človekom. Ja som im dal strašne veľa. Ja som myslel, že mi dal úplne málo. Ja mám takú podivnú šmarninku. No, super. Kde je? Neviem kde, ale už sme aj tak prehrali. Vieš, ja som to nestihol, ja som si celý skupiny celý lobul. No nevadí. Takže my sme to tu ukončili asi. No. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like. Pokiaľ nie, tak dajte tiež like. Môžete napísať koment, dať odber. Pokiaľ sa vám video páčilo, môžete aj zdieľať. To by nám pomohlo. Môžete ďalej. Aďo, pozdrav. Čaute. Nahlas. Čaute. Dobre. Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away. Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change.